navštevovať 7. najlepšie gymnázium v republike, chodiť do školy s viac ako 300-ročnou tradíciou, mať možnosť vybrať si zo 4 cudzích jazykov. Nie páni, toto nie je sen. To je gymnázium Pavla Josefa Šafárika. V areáli sa nachádza asfaltové a tenisové ihrisko. Poďte ďalej. U nás môžete študovať 4-ročné štúdium, 5-ročné bilingválne alebo dokonca aj 8-ročné štúdium. Mám pre vás jedno prekvapenie. Viete kde? Tam. Obrovská hala pre športové a kultúrne účely. Zaujala vás však? Pošlite prihlášku už dnes a ja vám na budúci rok na jeseň odovzdám čip a študijný preukaz už od vašej školy.